No, takže na stánku TCL sme jednak ukázali, ako je to s mobilnými telefónmi, ale to ďalšie, čo tu je, sú samozrejme televízory. Tak v tomto prípade máme 163 palcový, tak pozrite sa na to, ako to vyzerá. Ja mám takéto rozpetie rúk a je to 163 palcový MicroLED Giant TV. Môžete sa pozrieť na to, ako vyzerá tá kvalita obrazu a musím povedať, neviem si celkom dobre predstaviť človeka, ktorý by toto chcel nainštalovať u seba doma, ale jasne ukazuje to, akým spôsobom je možné postaviť takýto obrovský televízor. On je v skutočnosti je postavený z takých menších modulov, ale vytvorenie toho, že je to 163 palcov, je podľa môjho názoru veľmi zaujímavé. Ideme ešte ďalej, pozrieme sa aj na kúpiteľné produkty. No chcem vám ukázať, ako sa postupne vyvíjala mini LED technológia. Takže to, čo tu vidíme, je klasický obraz a pod tým, ako je to s podsvietením. To znamená, že ako husté je to podsvietenie, inými slovami, ako sa môžu prejaviť jednotlivé kontrastné plochy na novom televízore. Toto konkrétne je konvenčný mini LED display technológia. Všimnite si, zapamätajte si, ako je to s tou hustotou a vidíte, že prichádzame k oveľa hustejšiemu zobrazeniu. V tomto prípade to je modelový rok 2023 QD mini LED display technológia. Takisto to potom vidno samozrejme aj v tom klasickom obraze, ale najlepšie je to podľa mňa vidno na tom podsvietení, to znamená, že vidíte, ako je to s daným podsvietením. Tu už tak trocha rozpoznávame ten obraz len z toho, ako vyzerá to podsvietenie. No a keď ideme celkom ďalej, tak toto je model 2024 QD mini LED display technológia. No a môžete sa pozrieť, že aj keby ste nevideli tú hornú časť, tak na tej spodnej sa relatívne dá pozerať ten obraz, že o čo vlastne ide. Samotné to podsvietenie vytvára kontúry toho obrazu, tak ako to vyzerá. A to sa samozrejme prejavuje v tom, ako ten obraz potom vyzerá, ako sú zobrazené jemne jednotlivé detaily v prípade tohto televízora. V tomto prípade máme teda QD mini LED display technológiu, ktorá je najviacej predávaná na Slovensku v prípade televízorov TCL. No, ako je to z hľadiska uhlopriečok? No, v prípade QD mini LED technológii je to tak, že ten display musí byť v jednej ploche, takže v tomto prípade je to svetovo najväčší QD mini LED televízor a uhlopriečka je 115 palcov. Ide o model X955 Max. Ja som testoval X955, ale nie s tým dodatkom Max. Môžete sa pozrieť, ako vyzerá v tomto prípade podstavec, pretože ten televízor naozaj má aj svoju váhu. Keď som zapýtal na TCL, tak mi povedali, že samotná cena tohto televízora je v podstate nič s tým, keď by mali poslať tento televízor na test, pretože garantovať, že toto sa jaksi pri tej doprave neporuší, pri tom, že to prichádza medzi rozličnými novinármi, je takmer nemožné. Takže bežné veľkosti 55, 65, 75 a 98 palcov. TCL je, dá sa povedať, veľký špecialista na obrovské displeje a v prípade 98-palcového obrazu je na popredných miestach. A 98-palcová uhlopriečka, to je presne to, čo TCL chce, aby ľudia si kúpili do svojich obrovských domov. Pekné ďalšie porovnanie, ako je to s kvalitou obrazu v prípade QLED Pro technológií a konvenčnej technológií. Tuto vidno nad sebou tieto dva displeje, to je spôsob, ktorý ja v redakcii celkom nemôžem urobiť, pretože nemám dva rovnaké televízory, ale tuto vidno veľmi pekne. Môžete sa pozrieť na to, ako vyzerá čierna, ale zároveň aj ako vyzerajú jednotlivé detaily a zobrazenie farieb. Samozrejme, keď sa pozeráme len na čisto konvenčný televízor, tak budete s tým, čo zobrazuje, spokojný. Ale keď to viete porovnať s tým, čo by ste mohli dostať, tak okamžite to ide na technológiu QLED Pro. Ako som spomínal, 98 palcov to je pre TCL to pravé. A tuto máme pekne ukázané, čo všetko je možné zobraziť v prípade 98 palcov a čo to vlastne znamená, keď sa porovná veľkosť uhlopriečky s človekom. V podstate vidíte obraz tak, ako keby ste to videli jedna k jednej. V tomto prípade môžete vidieť zobrazenie čiernej farby. Veľmi je to orientované na to, aby ste vedeli správne zobraziť čiernu farbu, lebo to je to najkomplikovanejšie, čo ak nejde o OLED televízor, sa dá alebo treba zobraziť na televízore. V tomto prípade 98-palcový C855 a tu máme 98-palcový X11H. Špičkový model v tomto prípade.
vidíte, že ten obraz je naozaj veľmi, veľmi pekný aj pri takomto obrovskom zobrazení a obrovskej veľkej uhlopriečke, pričom sa vám vlastne tie body znásobujú. Keby tam bola nejaká chyba, tak hneď to vidíte. V tomto prípade krásny obraz. No a ďalej, čo tu zobrazuje TCL, tak ide o to, ako je možné na najnovšom displeji urobiť to, že rozpoznávanie obrazu mám pod displejom. To znamená, toto je moja tvár, tak toto vyzerá a je snímaná kamerou, ktorá je umiestnená pod displejom. No, zaujímavé veci robí TCL a ono je to tak, že TCL robí novinky hlavne pre ďalších iných výrobcov. Neskôr ich uvidíme aj v TCL produktoch, ale TCL ukazuje, ako je možné vyvinúť napríklad pohybné displeje, skladacie telefóny a podobne. Toto bola taká krátka prehliadka toho, čo všetko TCL predstavuje. Tu na IFE ukazuje všetko možné popravde. Sú tu čističky, klimatizácie, všetko samozrejme prepojené pomocou umelej inteligencie, ale pre nás, pre magazín Touch IT je TCL predovšetky televízory a to, čo predstavila Katka, to znamená mobilné telefóny. To všetko testujeme pre vás a zároveň aj ukazujeme, aké sú výhody a nevýhody. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia. TCL je pred nami.